Dobrý deň, ja vás všetkých vítam na seminári, ktorý si dnes pre nás pripravil kolega Jakub Šrol, ktorý je z Ústavu experimentálnej psychológie Centra spoločenských a psychologických vied Slovenskej akadémie vied VVI. Povedala som to celé na ten nádych, ale momentálne sa nachádza na výskumnom pobyte v Holandsku. A Kubová téma je veľmi atraktívna, ako teda môžeme súdiť aj podľa počtu prihlásených, ktorí naozaj prišli na tento Zoom. Jakub sa dlhodobo venuje konšpiračným teóriám, dezinformáciám a ich rôznym psychologickým súvislostiam, akým v minulosti skôr ako keby sa pohyboval v tej rovine explanácie takej skôr individuálno-psychologickej a kognitívno-psychologickej, teda teraz v tých posledných rokoch v posledných výskumoch sa posúvajú aj viac do sociálno-psychologickej alebo politicko-psychologickej roviny. No a viac už vám povie samotný Jakub, ale ešte by sme chceli povedať k nejakým pravidlám, že bude Jakub hovoriť približne pol hodinu, potom bude priestor na diskusiu. Tento zázrak celý budeme nahrávať a potom to s Jakubovým dovolením zavesíme na náš ústavný YouTube, ale bude sa nahrávať len tá prednáška, že nie, tú diskusiu už nenahrávame. A prosím vás, neskáčte si do rečí, vždy sa prihláste, kto ste na Zoome. My sme tu niektorí aj v miestnosti, dúfame, že nás budete dobre počuť, keď sa my budeme pýtať, máme tu reproduktor, tak hádam, to bude dobre fungovať. A ak by boli nejaké veľmi urgentné otázky počas Jakubovej prezentácie, že by ste to nevedeli prežiť bez toho, že by ste sa spýtali nejakú technickú otázku, spýtajte sa, ale neprerušujme ho príliš, aby nám povedal to, čo má na srdci. Tak, hotovo? Dobre som povedala, Zuzi? Takže teraz ja vás teda všetkých vítam, aj viacerých kolegov a kolegyne, Palo Hardoš, Petra Soláriková, koho som tu ešte zazrela, koho poznáme, Kubo Drábik, ahoj. Sme radi, že ste prišli a teda odovzdávam slovo Jakubovi a ja mu budem preklikávať tie slajdy a chcem sa vás spýtať, že či všetci vidíte prvý slajd s takými peknými modrobielým vzorom, jak niekde v Portugalsku na ulici. Vidíte všetci, hej? Vidíte? Áno, ďakujem. Dobre, čiže ešte mi tu prichádzajú ale nejakí ľudia do čakárne, tak tých musím ešte pustiť. Tak, a už môžeme ísť na to. Super. Tak ďakujem veľmi pekne za uvedenie. Dobrý deň, pozdravujem, s niektorými sa poznáme, s niektorými sa nepoznáme. Ja som teda Jakub Šrol a momentálne pozdravujem z Freie Universität v Amsterdame, kde som na výskumnej mobilite u pána profesora Jana Willema van Proena, ktorého aj v tejto prezentácii trošku budem spomínať, keďže ide o jedného z naozaj odborníkov na tému ako výskumu dôvery konšpiračných teórií z toho psychologického pohľadu. A moja samotná prezentácia je koncipovaná ako akýsi prehľad psychologického výskumu dôvery konšpiračným teóriám u nás na Ústave experimentálnej psychológie. S tým, že dôležitý disclaimer je, že nejde iba o môj výskum, ale výskum, ktorý realizujeme aj s mojimi kolegyňami a kolegami, ale chcel som to spraviť ako také obhľadnutie za tým, aký výskum sme doteraz robili, ako sa vlastne v tomto výskume vyvíjame a dosť veľkú časť prezentácie som sa snažil venovať aj tomu, aké je budúce smerovanie tohto výskumu z nášho pohľadu, alebo teda čo vlastne plánujeme robiť v budúcnosti. Poprosím slajd. Na úvod pokúsim sa veľmi rýchle, iba akési základné definície, čiže keď hovoríme o dôvere konšpiračným teóriám, taká častá psychologická definícia, teda respektíve definícia konšpiračných teórií, s ktorou psychológovia psychologicky zvyknú pracovať, je, že konšpiračné teórie sú akési vysvetlenia dôležitých spoločenských alebo politických udalostí prostredníctvom tajnej spolupráci malých skupín ľudí, to je teda to sprisahanie, ktorí konajú v tajnosti a väčšinou teda za účelom dosiahnutia nejakého zlomyselného cieľa. Pričom o konšpiračných teóriách hovoríme zvyčajne vtedy, ak ide o vysvetlenia, pro ktoré neexistujú nejaké presvedčivé dôkazy. A v tomto sa často napríklad hádame na konferenciách s filozofmi, ktorí často majú, povedzme, tie definície konšpiračných teórií iné ako my. A je tiež dôležité spomenúť, že v poslednom čase aj v tom psychologickom výskume je čoraz viac výskumu, ktorý sa venuje rôznym typom konšpiračných teórií a napríklad rozlišuje medzi sebou aj tzv. Plauzibilné od tzv. Neplauzibilných konšpiračných teórií, teda konšpiračné teórie, ktoré sú akoby viacej podporené nejakými dôkazmi alebo sú pravdepodobnejšie versus tie, ktoré sú nepravdepodobnejšie.
Dal som tu vlastne dva príklady z výskumu Michaela Hattersleyho, ktorý je vlastne našim novým kolegom na Ústave experimentálnej psychológie. Myslím, že nastúpil o nejaké 3 dni. Čiže ako príklad plauzibilnej konšpiračnej teórie tam, že popieranie klimatickej zmeny je zámernou stratégiou nejakých veľkých firiem s cieľom udržať si zisky, k čomu máme naozaj celkom akoby pekné dôkazy, sú o tom napísané viaceré knihy, ktoré vlastne dokumentujú tieto stratégie. A ako neplauzibilná je tam vlastne uvedená konšpiračná teória o tom, že tie streľby, ktoré sú pripisované niektorým pravicovým extrémistom, ako tá napríklad v Christchurchi, že sú v skutočnosti zosnovené nejakými liberálnymi skupinami s cieľom zvýšiť reguláciu držby zbraní. A dôležitý disclaimer je ale teda v tom, že ak nepoviem inak, tak všetok výskum, o ktorom budem dneska hovoriť, sa venuje práve teda neplauzibilným konšpiračným teóriám, a čo je dôležité aj preto, lebo plauzibilné a neplauzibilné konšpiračné teórie, ako sa ukazuje v poslednej dobe, zvyknú mať iné, napríklad kognitívne prediktory, inak korelujú s niektorými spoločenskými dôsledkami a tak ďalej. Slide poprosíme. Keď hovoríme o nejakých psychologických dôvodov, prečo ľudia dôverujú konšpiračným teóriám, asi najčastejšie používaný model je prebratý z prác Karen Douglasovej a jej spoluautorov, ktorí hovoria o takých troch všeobecných motívoch, psychologických motívoch, ktoré sa viažú k dôvere konšpiračným teóriám. A ja tento model použijem preto, lebo veľmi pekne myslím, že vystihuje ten akýsi vývoj, ktorým sme vo výskume konšpiračných teórií prešli u nás na ústave. Čiže ten prvý typ motívov, ktorý vysvetľuje, prečo ľudia dôverujú konšpiračným teóriám, sú tzv. Epistemické motívy, ktoré sa týkajú akejsi potreby istoty a porozumenia sveta okolo nás. A celý tento pohľad je založený na tom, že konšpiračné teórie ponúkajú akési zrozumiteľné vysvetlenie komplexných udalostí takým spôsobom, ktorý človeku dokáže pomôcť udržať si nejaké videnie sveta z očí voči neistote alebo viacznačnosti. Teda vyzdvihujú taký ten aspekt konšpiračných teórií, že ponúkajú jednoznačného vinníka a jednoznačné vysvetlenie nejakých zložitých spoločenských a politických udalostí, ku ktorým dochádza. A vlastne v rámci tejto témy, respektíve celá táto skupina motivov vysvetľuje, prečo sa dôvera konšpiračným teóriám zvykne viazať s premennými ako kognitívne odchýlky vo vnímaní pravdepodobnosti, analytické či vedecké myslenie, ktoré práve tvoria predispozície akoby odolávať takýmto kognitívnym odchýlkám a viazať sa k nejakým jednoduchým vysvetleniam sveta, kognitívne štýly alebo teda tolerancia neistoty. A druhým typom motívov sú existenciálne motívy, ktoré sa týkajú potreby cítiť sa vo svete bezpečne a vnímať kontrolu nad udalosťami v našich životoch. A tam sú vlastne, v rámci tohto sú konšpiračné teórie vnímané ako výsledkom snahy kompenzovať si nejaký svoj pocit straty kontroly v situácii, keď sa cítime ohrozenie či bezmocne. Napríklad v reakcii na situáciu, ako je pandémia, finančná kríza, vojna, môžu byť vlastne konšpiračné teórie opäť nejakým spôsobom vysvetľovania sveta, ktorý nám prinavracia vlastne taký ten pocit kontroly nad tým, čo sa odohráva okolo nás. A práve z tohto dôvodu vlastne konšpiračné teórie bývajú spájané s premennými emocionálneho charakteru, ako úzkosť, pocit bezmocnosti, nejaké vnímané ohrozenie. A aj z tohto dôvodu vlastne sa hovorí o tom, že konšpiračné teórie sa častejšie šíria v období nejakých spoločenských kríz. A poslednou kategóriou týchto motívov sú sociálne motívy, ktoré sa týkajú potreby prináležať a udržať si pozitívny obraz seba a svojej skupiny. A vlastne z tohto pohľadu sú konšpiračné teórie akousi snahou posilniť si vzťahy v rámci našej vnútroskupiny a naopak vymedzovať sa voči nejakým ohrozujúcim mimoskupinám, keďže konšpiračné teórie vždycky hovoria o nejakej vonkajšej hrozbe, o nejakej malej skupine ľudí, ktorá ohrozuje akoby nás a našu skupinu. A tam treba spomenúť aj to, že teda tieto vzťahy psychologických motivov k dôvere konšpiračným teóriám podporuje aj nedávna metaanalýza, hoci ide o vzťahy relatívne slabé, a to najmä, ak sa na nich pozrieme, ak sa pozrieme iba na výsledky nejakých experimentálnych štúdií, tak tie vzťahy tam nie sú nejaké extrémne silné. A tiež je treba spomenúť, že okrem týchto všeobecných motivov sa dôvera konšpiračným teóriám spája aj s rôznymi inými osobnostnými, klinickými a hodnotovými premennými. Môžeme ísť ďalej. A čo sa ale teda týka, čo sa teda týka epistemických motívov, tak toto je vlastne línia výskumu, s ktorou sme začali na našom ústave už pomerne dávno.
bude to tak 8 rokov dozadu. Ale keďže tie prvé výskumy o nepodložených presvedčení na našom ústave boli vlastne akousi reakciou na retoriku počas migračnej krízy v Európe v rokoch 2015-2016, a vtedy sme vlastne konšpiračné teórie vnímali skôr ako nejaký okrajový fenomén a aj preto, že veľká časť výskumu na našom ústave sa venovala práve teda racionálnemu mysleniu, a vnímali sme ich ako nejaký následok nedostatočnej schopnosti racionálneho myslenia alebo ochoty vlastne toto myslenie aplikovať. A preto sme vlastne robili výskum racionálneho myslenia, podmienok, ktoré ho umožňujú, pričom sme vychádzali do veľkej časti z modelu Stanoviča a jeho kolegov, ktorí hovorili, že racionálne myslenie vyžaduje kognitívne schopnosti, ochotu zapojiť ich a teda zároveň aj nejaké špecifické vedomosti aplikovateľné v konkrétnej oblasti. A preto sme sa teda venovali týmto faktorom aj vo výskume akoby konšpiračných presvedčení. Môžeme ísť ďalej. Jasné. Čiže vlastne také prvé z našich štúdií vidieť, že tá štúdia napravo, napríklad tam dáta boli zbierané ešte v roku 2017, sa týkala presne toho, či vieme tento Stanovičov model aplikovať aj na nejaké nepodložené presvedčenia, ktoré zahrňali aj konšpiračné teórie. Pozerali sme sa presne na to, či ich vieme vlastne predikovať pomocou nejakých kognitívnych schopností, teda akoby tých schopností analytického myslenia, kognitívnych štýlov, čiže nejakých predispozícií aplikovať to analytické myslenie a zároveň vedeckého myslenia, pričom toto vedecké myslenie sme chápali ako schopnosť vyhodnocovať kvalitu dôkazov, čiže ide akoby o laické vedecké myslenie. Povedzme, najlepšie si to predstavíte ako také nezamieniace koreláciu s kauzalitou, respektíve chápať, aký typ záverov dokážeme vyvodiť z nejakých dôkazov, ktoré máme k dispozícii. A naozaj sa nám teda ukazovalo, že tieto faktory predikujú dôveru nepodloženým presvedčeniam, aj keď tá predikcia nebola nejaká extrémne silná, väčšinou išlo tak o 20% vysvetlenej variancie. Ale ako dôležitý faktor sa skutočne ukazovalo práve toto vedecké myslenie, to možno ešte viac vidieť práve v tej štúdii, teda v tej tabulke vľavo, čo je štúdia už z roku 2020, kde teda vidieť, že to vedecké myslenie naozaj pomerne silne predikuje dôveru konšpiračným teóriám viazujúcim sa k pandémii COVID-19, teda v oblasti zdravia, aj nad rámec analytického myslenia. Môžeme ísť ďalej. A teda takým možno uzavretím tejto etapy bola vlastne jedna štúdia, ktorú som ja robil ešte v rámci svojej dizertačnej práce, ktorá teda zahrňala veľkú akoby škálu všetkých týchto dispozícií a schopností v rámci analytického myslenia, teda tak kognitívne schopnosti, kognitívne štýly, ako aj vedecké myslenie, ako aj vlastne nejaké podliehanie kognitívnym odchýlkam. A teda preukázala približne toľko, že tieto faktory dokopy dokážu teda vysvetliť naozaj približne tých 20% dôvery konšpiračným teóriám. Čiže ako také zhodnotenie, tieto kognitívne faktory skutočne stabilne predikujú dôveru neplausibilným konšpiračným teóriám, ale teda dokážu vysvetliť iba akúsi ich časť. A okrem toho v tomto čase vlastne začínali prichádzať aj prvé výskumy, ktoré oproti tejto akoby doméne toho analytického myslenia protiargumentovali teóriami motivovaného myslenia a tvrdili, že za určitých podmienok, napríklad v prostredí nejakej silnej spoločenskej polarizácie, alebo keď sa to týka nejakých konšpiračných teórií, ktoré sú spojené so sociálnou identitou, analytické myslenie nemusí pomáhať akoby k nižšej dôvere konšpiračným teóriám, ale dokonca môže prispievať k vyššej miere konšpiračných teórií, práve preto, že ľudia s vyšším analytickým myslením si vedia akoby lepšie racionalizovať tie svoje vlastné pozície, čiže ak im v nejakej situácii vyhovuje mať práve tie konšpiračné teórie, tak ich budú mať ešte viac tí ľudia s analytickým myslením. A okrem toho, vlastne túto etapu výskumu sme uzavreli trošku aj preto, lebo teda kognitívne faktory ako také sú veľmi náročné na zmenu, že ťažko sa s nimi pracuje v zmysle toho, že spravíme nejaké intervencie na zvýšenie vedeckého myslenia, aby sme týmto spôsobom znížili vlastne dôveru ľudí konšpiračným teóriám. Hoci teda nie je to samozrejme nemysliteľné. Avšak teda niektoré naše výskumy tiež ukazujú, že v správnych podmienkach pomerne dobre funguje akoby detailný debunking, čiže nejaké vyvracanie tých dôkazov, na ktorých sú konšpiračné teórie postavené.
Ale tam by som vlastne spomenul jednu našu štúdiu, ale veľmi okrajovo, kde sa nám toto podarilo, najmä v prípade, ak ide o nejakú neznámu tému alebo teda nejaký neznámy kontext, teda nie v situácii, kedy človek už má veľmi silno utvorené presvedčenia v danej téme. A super zaujímavá štúdia vyšla aj vlastne tento rok, myslím, že v časopise Science, čo je teda veľmi netypické pre psychologický výskum, a kde výskumníci dávali ľuďom rozprávať sa s AI o konšpiračných teóriách a AI dostalo za úlohu akoby vyvracať konšpiračné teórie a fungovalo to veľmi prekvapivo dobre na znižovanie dôvery konšpiračným teóriám. Aj to pomerne dobre fungovalo teda v čase. No. Môžeme ísť na ďalší slajd. Dobre, a teda po týchto epistemických motívoch sme sa viacej v našom výskume začali venovať tým existenciálnym motívom ako dôvodom dôvery konšpiračným teóriám. A bolo to aj, teda v tomto sme boli trochu motivovaní aj príchodom pandémie COVID-19, keďže teda tá zmenila aj v samotnom rozšírení, povedal by som, dezinformácie konšpiračných teórií veľmi veľa. A vychádzajúc teda z literatúry o tom, že konšpiračné teórie sa často šíria práve v čase nejakých spoločenských kríz, sme teda už fakt začiatkom pandémie očakávali, že toto sa stane veľkou témou a snažili sme sa od začiatku akoby ten výskum nastaviť na to, aby sme vedeli sondovať aj nejaké iné faktory, ktoré môžu prispievať k tej dôvere konšpiračným teóriám. Zároveň z takého osobného hľadiska by som povedal, že tento náš výskum konšpiračných teórií na začiatku pandémie bol podľa mňa aj našou vlastnou snahou prinavrátiť životu zmysel a získať pocit kontroly nad tým, čo sa dialo, keďže tá situácia bola naozaj hrozne chaotická a veľmi ťažko si človek predstavoval nejaké budúce smerovanie v tej bezútešnej situácii. A teda aj preto sme sa rozhodli rozšíriť naše výskumy o dôvery konšpiračným teóriám o nejaké emocionálne faktory, teda najmä tú úzkosť a pocit bezmocnosti a toho, ako prispievajú k dôvere konšpiračným teóriám. Môžeme. Čiže jedna z takých prvých štúdií, tam veľmi zdôrazním, že toto sú vlastne dáta, ktoré boli zbierané v marci 2020, teda to boli úplne prvé prípady, jednotky prípadov COVID-19 na Slovensku. Ukázala, teda my sme sa v tejto štúdii pozerali konkrétne na to, či práve ľudia, ktorí vnímajú ochorenie COVID ako veľmi rizikové a tí, ktorí nedôverujú tomu, že naše inštitúcie to dokážu vlastne túto nejakú ťarchu zvládnuť, či práve títo ľudia vlastne pociťujú vysoké miery úzkosti a pocitu bezmocnosti ohľadom pandémie COVID-19 a či práve tieto dva emocionálne faktory budú vlastne sprostredkovávať ten vplyv toho rizika a tej nedôvery na dôveru konšpiračným teóriám. A teda do istej miery sa ukázalo, že tomu to tak je. Skutočne aj ten pocit úzkosti aj bezmocnosti boli previazané s tým vyšším pociťovaným rizikom a s nižšou dôverou inštitúciám a najmä teda ten pocit bezmocnosti potom predikoval aj tú dôveru konšpiračným teóriám. Hoci opäť by som nepovedal, že išlo nejaký veľmi silný vzťah, ako teda vidieť z toho obrázku. Môžeme ďalej. A toto sa neskôr potvrdilo aj v ďalších dvoch štúdiách z neskorších mesiacov vlastne pandémie z aprílu a z novembra 2020, pričom v tomto by som vlastne iba vyzdvihol, že ako vidíte, tie prvé dva stĺpce sú vlastne regresie predikujúce dôveru konšpiračným teóriám v apríli 2020, druhé dva stĺpce sú predikujú dôveru konšpiračným teóriám v novembri 2020. A ako by sa zdalo, že ten vzťah týchto emocionálnych faktorov ako prediktorov dôvery konšpiračným teóriám tam síce bol, ale akoby skôr klesal v tom čase. Čiže už v tom novembri 2020, kde išlo naozaj veľkú vzorku participantov, to percento vysvetlenej variancie týmito faktormi bolo skutočne malé. Môžeme ísť ďalej. Čo sa vlastne ukázalo ešte neskôr, keď sa nám podarilo zozbierať longitudinálne dáta, ktoré sme zbierali vlastne 3 roky od októbra 2021 až po apríl 2023 a snažili sme sa teda vyhodnocovať akoby vzťahy medzi pocitom bezmocnosti a dôverou konšpiračným teóriám v čase. Ukázalo sa, že skôr akoby pocit bezmocnosti predikoval konšpiračné teórie,
tak práve dôvera konšpiračným teóriám predukuje zvýšený pocit bezmocnosti v čase. Konkrétne síce obidve tie premenené sa navzájom predikovali, ale ten vzťah bol silnejší práve ako pocit bezmocnosti, ako dôsledok dôvery konšpiračným teóriám, skôr ako teda jeho príčina. Aj keď teda, čo sa týkalo nejakého distresu alebo úzkosti, tak tam tie výsledky boli zmiešané a nenaznačovali konzistentne ani jednu z týchto skúmaných ciest. Čiže aké si také zhodnotenie, existenciálne faktory ako úzkosť a bezmocnosť síce predikovali dôveru konšpiračným teóriám, no do relatívne slabej miery a ešte aj zdanlivo nekonzistentne, čiže ten ich vplyv sa javil silnejší začiatkom pandémie ako neskôr v jej priebehu. Čo môže poukazovať na akúsi habituáciu, že jasné, tieto pocity mohli byť extrémne silné vlastne v nejakej prvotnej reakcie na túto krízu, ale potom mohli postupne slabnúť a takisto mohla slabnúť aj tá ich úloha v dôvere konšpiračným teóriám. A teda dôležité je aj to, že novšie a silnejšie dôkazy skôr poukazujú na to, že teda konšpiračné teórie majú vplyv na prežívanú úzkosť a bezmocnosť ako naopak. Môžeme ísť ďalej. A teda naše najnovšie výskumy sa venujú práve tej tretej kategórii motívov dôvery konšpiračným teóriám a teda sociálnym motívom. A je to aj preto, že ono možno ešte počas tej pandémie sa vlastne aspoň na začiatku naozaj zdalo, že my sme všetci spolu na jednej lodi a ako celá spoločnosť vlastne stojíme proti nejakému novému nebezpečnému vírusu. A tak keď už si zoberieme napríklad situáciu na začiatku ďalšej krízy, ktorá nás čakala, teda napríklad vojny na Ukrajine, tam bolo veľmi jasné, že spoločnosť je od začiatku pomerne dosť polarizovaná v tejto téme a že existujú akési rôzne spoločenské tábory, ktorých postoje k vojne na Ukrajine sa vo viacerých aspektoch dramaticky líšili. A teda dalo sa aj očakávať, že keď sa budeme pýtať na dôveru rôznym konšpiračným teóriám o tejto téme, tak bude veľmi vyčlenená v rámci týchto rôznych táboroch. Čiže už aj v neskorších rokoch pandémie, ale potom s príchodom vojny na Ukrajine sme sa preto začali oveľa viac venovať sociálnej identite a jej prepojeniu s dôverou konšpiračným teóriám. A teda s príchodom vojny najmä sme tento výskum týchto faktorov rozšírili na základe poznatkov o medziskupinovej hrozbe. Tu je vlastne príklad jednej štúdie, ktoré sme realizovali kúsok po teda ruskej invázii na Ukrajinu v roku 2022. Išlo vlastne o dvojvlnovú štúdiu, kde sme sa pozerali na to, či ľudia, ako sa ľudia rozdeľujú vlastne podľa toho, či cítia väčšie ohrozenie ich identity z východu alebo zo západu, ak to tak mám povedať, konkrétne z Ruska alebo od USA. A tieto dva faktory sa naozaj silno spájali s tým, akým typom konšpiračných teórií ľudia zvykli dôverovať. Čiže neprekvapivo, ak ľudia pociťovali, že Rusko ohrozuje ich identitu, oveľa viac dôverovali konšpiračným teóriám, povedzme o ruskej vláde. Ak sa cítili tak, že USA ohrozuje ich identitu, oveľa viac dôverovali konšpiračným teóriám o USA. Môžeme ďalej. A čo bolo ale hlavným cieľom tohto výskumu, bolo zistiť, ako sa teda tieto pocity ohrozenia Západom alebo Ruskom viažu s dôverou konšpiračným teóriám o vojne na Ukrajine. Pričom teda tieto regresie vždycky brali do úvahy to, že išlo dvojvlnový výskum a teda chceli sme vidieť, ako sa tieto premenné vyvíjajú v čase a či navzájom dokážu predikovať aj vlastne zvýšenie teda dôvery konšpiračným teóriám. Pričom ukázalo sa, že ľudia, ktorí teda cítili vyššie ohrozenie Západom a nižšie ohrozenie Ruskom, v čase viacej dôverovali konšpiračným teóriám o vojne na Ukrajine. A čo je možno ešte dôležitejšie, tieto faktory všetky spolu prispievali k tomu, ako ľudia vojnu na Ukrajine v týchto prvých mesiacoch vnímali. Konkrétne, čím vyššie cítili ohrozenie Západom, čím nižšie cítili ohrozenie Západom, čím menej dôverovali konšpiračným teóriám, tým viacej teda obviňovali Rusko za túto inváziu na Ukrajinu a opačne teda tí, ktorí dôverovali konšpiračným teóriám a práve cítili ohrozenie Západom, oveľa viac obviňovali jednak USA z rozputania vojny na Ukrajine, ale takisto obviňovali aj Ukrajinu ako obeť tejto vojny.
A to nás vlastne privádza aj k tomu, že sme sa oveľa viac začali venovať tejto sociálnej dimenzii dôvery konšpiračným teóriám, nie len ako nejakého prediktora, ale aj tomu, ako dôvera konšpiračným teóriám má rôzne spoločenské dôsledky. Ako som teda už spomenul, jeden z nich bolo toto nejaké vnímanie vojny alebo obviňovanie aj obete vlastne za ruskú inváziu na Ukrajine, ale zahrňalo to napríklad aj analyzovanie vzťahov s dôverou expertom počas pandémie COVID-19. Tam opäť vidíme, že vlastne vyššia dôvera konšpiračným teóriám v čase predikuje nižšiu dôveru expertom počas pandémie. Vo výskume na tej pravej časti vidíme, že konšpiračné presvedčenia sa viažú s vyššími intenciami k nenormatívnemu sociopolitickému správaniu. To znamená, keď sa ľudí spýtame, ak ste nespokojní s nejakou spoločenskou situáciou, aké akcie skôr zvolíte? Skôr, povedzme, budete to reflektovať vo voľbách, spravíte nejakú petíciu, spravíte pokojný protest, alebo skôr pôjdete protestovať nejakým agresívnym spôsobom, prípadne budete sa vyhrážať politikom a podobne, tak práve táto druhá dimenzia vlastne odráža nenormatívne sociopolitické správanie. Ako také, potom, čiže toto je vlastne nejaké zhrnutie toho, čo sme doteraz akoby nejaké výskumy robili a spravím ešte taký jednoduchý náčrt nejakých výskumov, ktoré v podstate v tomto čase chystáme a ktoré sa týkajú práve týchto sociálnych aspektov a najmä sociálnych dôsledkov dôvery konšpiračným teóriám. Jeden väčší projekt, ktorý momentálne máme rozbehnutý aj práve s profesorom Janom Wilhelmom von Proenom a za Kyriaky Fuziany na Univerzity v Groningene sa práve týka toho, ako konšpiračné teórie môžu slúžiť ako nejaký prostriedok ospravedlňovania vojny. Pričom tu už vlastne máme zozbierané dáta. Sú tam vlastne dve štúdie po dvoch vlnách, v ktorých vlastne konšpiračné teórie o vojne na Ukrajine a jej spojencoch v čase predikujú zvýšené ospravedlňovanie ruskej invázie na Ukrajinu. Jedna štúdia, opäť dvojvlnová, akoby longitudinálna, v ktorej konšpiračné teórie o izraelskej vláde predikujú zvýšené ospravedlňovanie útoku Hamasu na Izrael. A takisto sú vlastne doplnené dvoma experimentálnymi štúdiami, kde vlastne vystavenie konšpiračným teóriám zvyšuje podporu pre vojnu vlastne proti tej krajine, proti ktorej sú konšpiračné teórie namierené. S tým, že zámerne sme jeden experiment spravili aj ako vlastne v takom fiktívnom scenári vojny medzi dvoma krajinami, aby sme zistili, či to vlastne, do akej miery je toto poznačené nejakými predchádzajúcimi presvedčeniami, keďže keď sa niekoho spýtame na vojnu na Ukrajine, tak každý už má veľmi silné predchádzajúce presvedčenia. Napriek tomu, že išlo o fiktívny scenár, tak sa konzistentne teda ukazuje, že konšpiračné teórie vedia slúžiť ako prostriedok ospravedlňovania vojny, s tým, že viaceré tieto naše štúdie preukázali to, že tento efekt je mediovaný vlastne vnímanou medziskupinovou hrozbou. Môžeme ďalej. Čo sa teda ďalej týka smerovania výskumu dôvery konšpiračným teóriám u nás na ústave, tak snažíme sa viac zamerať práve na dva aspekty, a to medziskupinovú a interpersonálnu rovinu dôvery konšpiračným teóriám a na sociálne faktory nie len ako možné príčiny, ale aj ako možné akoby dôsledky dôvery konšpiračným teóriám. Takisto sa snažíme zohľadňovať sociálne faktory pri budovaní nejakých intervencií na znižovanie dôvery konšpiračným teóriám a detailnejšie skúmať kauzálne vzťahy, keďže často sa stane, že keďže veľká väčšina výskumu dôvery konšpiračným teóriám je korelačná, často sa stane, že keď urobíme nejaký experiment alebo longitudinálnu štúdiu, tie kauzálne vzťahy alebo temporálne vzťahy tam vidú naopak, ako sme si mysleli, že v skutočnosti sú, a preto je treba naozaj venovať oveľa viacej pozornosti tomu, ako v skutočnosti tie vzťahy sú temporálne alebo kauzálne zoradené. Môžeme ďalej. A teda v rámci tohto sme podávali viacero projektov. Projekt, v rámci ktorého vlastne aj ja teraz som tu v Amsterdame, sa týka vnímaným sociálnym normám a dôvere konšpiračným teóriám. Opäť tu už máme zozbierané nejaké dáta, ktoré ukazujú o tom, že dôvera konšpiračným teóriám silno koreluje s vnímanými sociálnymi normami. Teda pokiaľ dôverujem nejakej konšpiračnej teórii, myslím si, že jej dôverujem
oveľa viacej ľudí v spoločnosti, ako keď jej nedôverujem. A takisto tam máme už aj nejaké experimentálne dôkazy, ktoré naznačujú akoby obidva vzťahy, že aj keď manipulujeme nejakú sociálnu normu, tak sa zvyšuje personálna dôvera konšpiračným teóriám, aj keď manipulujeme vystavenie konšpiračným teóriám, tak to zvyšuje vnímané sociálne normy, dôvery tým konšpiračným teóriám. A plánujeme tu teda nejaké ďalšie štúdie, kde by sme sa mohli vlastne pozrieť na nejaké moderátory tohto vzťahu a trošku viac odhaliť to, do akej miery ide o nejaký egocentrický mechanizmus, teda ľudia preháňajú to, do akej miery iní ľudia súhlasia s ich presvedčeniami a do akej miery ide o nejaký mechanizmus sociálneho vplyvu. Teda myslím si, že týmto teóriám verí viacej ľudí, ako v skutočnosti verí a preto im aj ja som viac náchylnejší veriť. Môžeme ďalej. A ďalší projekt, ktorý robíme spolu s mojou doktorantkou Danou Godžakovou, sa vlastne venuje konšpiračným teóriám v kontexte interpersonálnych vzťahov. Tam vlastne veľmi briefly chystáme teda 3 experimentálne alebo kvázi experimentálne štúdie, ktoré sú zamerané na odhalenie toho, ako ľudia v závislosti od svojich presvedčení reagujú na konšpiračné presvedčenia iných osôb. Teda napríklad, či by boli ochotní utvoriť s nimi vzťah, či by boli ochotní s nimi komunikovať a ako by s nimi komunikovali, či by boli ochotní takémuto človeku dôverovať. A dôležité je teda tiež to, že sa pozeráme na to, či sa tieto reakcie líšia v závislosti od osoby, teda ak ide o neznámeho človeka alebo napríklad blízku osobu, vzhľadom na obsah, teda keď ide o konšpiračné presvedčenia alebo nejaký iný názor, ktorý nie je konšpiračného charakteru. Môžeme. A ďalší projekt, ktorý robíme spolu s Vladou Čavojovou, je zameraný na konšpiračné teórie zamerané voči LGBTI plus menšine na Slovensku. Opäť už tam máme nejaké korelačné dáta, ale čo je možno najdôležitejšie je teda iba spomenúť, že zatiaľ nám to vychádza tak, že miskoncepcia, predsudky o LGBTI a gender konšpiračných teóriách, že sú silno prepojené navzájom a momentálne to vyzerá tak, že silno korelujú s konzervatívnou politickou orientáciou, s tým, že momentálne pracujeme na rozšírení týchto zistení v podobe 2 štúdií, kde sa budeme snažiť pomocou rôznych intervencií akoby redukovať konšpiračné presvedčenia o LGBTI plus menšine na Slovensku. S tým, že budeme sa tam pokúšať vlastne o jednu štúdiu prostredníctvom predstavovaného kontaktu a jednu štúdiu práve prostredníctvom komunikácií sociálnych noriem o tolerancii voči LGBTI plus ľuďom. A teda také finálne zhrnutie, teda dôvera konšpiračným teóriám je naozaj multifaktorovo podmienený fenomén. Z tých našich výskumov, aj z výskumov zahraničných autorov sa ukazuje, že epistemické faktory tvoria akúsi stabilnú časť príčin dôvery konšpiračným teóriám, kým tie existenciálne premenné pravdepodobne vedia motivovať tú vyššiu dôveru v interakcii s inými faktormi alebo v nejakých konkrétnych situáciách. Sociálne faktory sa v súčasnosti zdajú byť veľmi rozhodujúce v tom, akým konšpiračným teóriám človek verí. Tam by som spomenul také tvrdenie Joanne Miller, že každý je náchylnejší veriť konšpiračným teóriám o svojich politických oponentoch. A teda ďalší výskum podľa mňa vyžaduje hlbšie preskúmanie toho, ako interpersonálne vzťahy ovplyvňujú a sú ovplyvňované konšpiračnými presvedčeniami a podobne tiež medziskupinové vzťahy. A teda tiež je podľa mňa dôležité zamerať sa na to, ako je možné sociálne faktory využiť v rámci intervencií zameraných na znižovanie dôvery konšpiračným teóriám alebo na odstraňovanie ich potenciálnych negatívnych dôsledkov, keďže niekedy naozaj nemusí byť našim cieľom snažiť sa redukovať práve tie konšpiračné teórie, možno ide iba o to zabrániť tomu, aby prispievali k nejakým negatívnym spoločenským dôsledkom. To by bolo z mojej strany všetko. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť